Dámy a páni, vítam vás pri novom videjku a dneska to bude znova z Brawl Stars a toto je druhá časť. Takže toto je profil Zubika a je tu s nami samozrejme. Dobrý. Takže myslím, že... Pokračovanie Friendly Battlov. Presne. Ja dnes dávam Friendly Battle a joini sa, bráčko. Dneska ťa zdrtím ako. Jasné. To si vravel aj minule. A vieš, ako to dopadlo? No... Že by remízou? Tak hej, ale teraz ťa porazím. Ja som ready už. Dobre, buď ready, musím nám nachystať veci. OK, dámy a pánovia, ak ste nevideli predchádzajúce video, tak si to určite pozrite. Zistili sme, že tam mám pro rank a tuto mimo neúplný noob v Friendly Battles, lebo ho vypiekli boti. Vidíš? Kto ťa vypečie? Ja. Ja som presne so snajperkou. Snajperkou, dobre. Číkam problém. Kto ťa vypiekol? Ja ťa za chvíľu sejmem, kľud. Jasné, to si vravel aj včera. Tak vyhrávame. No. Čomu? Ja mám zlého bota. Vidíš, kam dáva lotinu? Jasné. Ja ťa tak vypečiem. Hej, ak by ste chceli vedieť, dámy a pánovia, tento skin som mu otvoril ja. Jasné. A práve som ho aj zrobil. Ja som mu ho fakt otvoril, ten skin. Z Legendary Star Dropu. Inak naše video má predchádzajúce, že 2 zhliadnutia, tak si ho prosím povedz. Pozrite a práve sme vyhrali. Chcem odvetu. Chceš odvetu? A poďme s Cordeliusmi. Ináč on ho otvoril. Hej, a ja som si ho otvoril. Takže ideme s Cordeliusmi? A čumti, aký mám na ňo pekný skin. A ja mám na ňo pekný skin. No to sa uvidí za chvíľu. Dobre. Si ešte musel nastaviť diery a gadžetky. Ale ja mám lepší skin. A pozrite sa na môj gadget. A ja mám Počkaj, to čo si mi dal? Čo som ti dal? Ja som si... Aha. Nič. Čoša, Cordeliusa som ti dal. Čo som si ja dal? Cordelius. Ja mám zlú gadget. Čo? Ja mám zlú gadget. Ja som ťa netrafil. To ťa vypiekol. Dobre, ja priznávam, ja nie som s Cordeliusom dobrý. Ja som. Som si myslel, ty vyhrávate. My sme to hneď otočili. To si nemôžeme dovoliť. No poď sem. Dobre. 80 tampov mi ostalo. Pozrite sa na môj sprej. Počkaj, neútoč, aha. Hlavne nech môj bod nezomiera, alebo... No, tomu ver! Jasné. Vidíš, kto je tu dobrý v Brawl Stars? Dobre, vyhral si. No, s kým chceš ísť? Kamo, ja neviem. S kým, no? Mina? Mina? Jasné. Idem s Minou. Tomu ver. Ale fakt super. Áno, mám na nej dva poháriky. No tak dávaj. Prečo si mi tam nechal Cordeliusa? Nenechal. Jasné. Ja dobre. Buď Ty rád. si lepší? Ja mám lepšie skin než ty, haha, ty máš základný. Ja mám reálne na ňu 2 poháriky. Ja teraz neviem, ktorý si ty.
Mne sa nechce pozerať na meno. Ale ja za ňu celkom ako viem hrať, lebo vieš, ja som ju tryhardil celkom. To vidím, ako vyhrávame. Ja som myslel, že keď on toho bota. Potem, tam, up. My sme dali naraz, tvoja blbá ultina. Nevral mi, že to prehrám. Máš Lumu? Do koho? Lumi. Lumi nie, bohužiaľ. Ty si trapoš. Ja som si s ňou chcel dať 1v1 proti tebe. To on trapoši ju nemajú. A máš Bibi? Máš Bibi? Nie, ale ty si ju kúpil za Nekúpil. Lebo ty si pay to winner. Ja som ju získal. Jasné, ty si všetko získal. Koho? Dámy a páni, môžeme si za chvíľu zahrať Roblox, ak chcete. No, ale ani nie. Prečo? Som počul, že ani nie. To nechcú more ľudia. Tak máš peknú tapetku. Mám hyper ulti. Ty tornáda. Bum. Vidíš, kamo? Ma vypiekol. Prosím, bod nezomieraj. Hop, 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 hop. Tak. Kamo, očím na ten... Ja si máš tak dobre hrať. Ideme Roblox? Bohužiaľ ne. Pecka. Zahráme si 1v1 s Rosou. Hej, zrovna dneska som ju pušoval. Fakt? Hej, mám na nej 99 trofí. Koľko? 999. 999? Jasné, že nie. Ja mám 71. Ja mám 99. No dobre, uvidíme, jak sa vyhrá. No, poď, more. Piperku. Jasné. Mám Piperku. Jasné. Ty to máš asi nejaké zabugované, ja mám Rozu. Ty máš Piperku. Ja mám Rozu. Ne, máš Piperku, more. Rozumiem. Kto ťa vypiekol? Roza. Poď sem. Jasné, kámo. Vypečím ťa. Jo, easy. Že kto je tu dobrý, ja. Mám hyper ulti, poď sem. Ja mám hyper ulti, ale... Dám ti koláčiky. Čo zdrháš? Chytí paldy. Poď, daj jej. Kámo. Ja viem, kde si. Nie, nevieš, si slepý ako lopata. Choď niekam s tou Piperkou. Mám hyper. No, super. A mám ulti. Ja mám hyper ulti. Kámo. Nevral mi, že ma vypečie. Hej, ale máš viac trofí, takže si noob. Doriti. Jo, prosím, vypečie. Ja! Ne. Easy. Ja už nejdem Rosu. Tak koho ideme? Si každý zoberie vlastného brawlera, ok? Dobre. Pani, či poviete na toto? Alebo či poviete na toto? To som dlho nehral. Alebo toto? Že by toto?
Môžete napísať do komentárov, koho si zoberiem na budúce, ale teraz si zoberiem tohto. On si dám na neho iný skin asi. Alebo ne, nechám si tento. I'm ready. Počkaj, ja sa ešte robím. Fajn. A ty si dal Aliho a mne si nechal Rosu, čo? Ali, dobre. Som ťa vypiekal, vražka. Potom nechod tam ty bot. Ja mám hrozného teammatea tam. Hej, jasné. Vypeču hneď. Potem k nám. Leonicko. No potem. Aha, double. Kto ťa vypiekol? To ja teraz ťa kto vypečie. Ale ja mám prvého teammatea. Máš dobrý. Hej, dáme si potom ešte jednu odvetu random brawlera, ok? Ak to teraz prehrám. Jasne. No potom. O, No potom. Potom. Na blízko. ináč odveta nemôže byť, lebo ja už budem musieť ísť. Aha, hyperulty. Ale môžeme si odvetu dať na budúceho videa. Ale to si stíhame. No bohužiaľ nie. Jednu odvetu, bože. Ja mám dobrý pik, čo? My vyhrávate reálne 19-0. 21-0, more. A pani, takto sa to robí. Dobre, posledné kolo, fakt posledné. Dobre, no poď. Edgar. Dobre. Jasné. Si vypečený, Braško. Si vypečený. Dáme pani, vy asi neviete, ako ja hrám s Bibi. Kto je tu vypečený? Dobre, vedia. Ja mám gažetku, Brasky. Jasné. Wow. To barvého som ti asi nemal dávať. No. Kamo? Je to za pejtúňaka ten barvý. Potom. Hyperulty. Vypečiem ho, easy. No, schoď si po mňa. Kamo! Kto 16-3. 16-4, ešte raz si ma nezabil, Braško. Potom. Easy. Jasné, no. Hej. Odveta sa vyplatila. No, takže dámy a páni, keď budete chcieť vidieť ďalšie video, tak sa určite napíšte do komentov. A ja myslím, že to je asi na toto video všetko, takže čaute.